Vari si na žabu stúpil? Pýta sa Maťko Kupka. Horkýže žabu. Vyhľadol som, v bruchu mi škrlka. Jaj, do obeda je ďaleko. Horkýže ďaleko. Ba, zvečerieva sa. Slnka už nevidno. Nevidno, lebo je za mrakmi. Nuž, akože sa dozvieme, ktorá je hodina. Kukučka by nám mala hodinu ohlásiť. Kukučka vie rátať, hľadať dievkam roky do vydaja. Veď by sme ju my naučili. Nedbám, probujme. Kukuk. Kukuk. Kuk, kuk. Kukuk. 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 Krá. Krá. Kukuk. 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 Mám ťa. Zavrieskne Kupko. Čo vyvreskuješ? Veď aj načúvaj trošku. Durdí sa Maťko. Kakák. Kukuk. Ideme domov. Vysmievajú nás. Kukučka sa nám skryla. Vták ti uletí, rečí naraz Maťko. ale vajce veru nie. Vysedíme si mi kukučku a akože nájdeš kukučie vajce. Starostí sa Kupko. A či nevieš, že kukučky do cudzích hniezd zanášajú? A také vajce vyzerá celkom inak. Raz, dva ho nájdeš. Máme ho, volá naradovane Kupko. aby si ho nepopučil. Strachuje sa Kupko. Jaj, a ktože bude na ňom sedieť? Varile nie Dunčo. Čože by Dunčo? Vlnou ho poprikrývame, v teple budeme držať. A tak sa stalo. Lenže nevedeli, že v klobúku miesto vajca chovajú orech. A že ten orech párkrát zmokol, keď ho vyniesli na slnko vyhrievať, čo skoro počal kríčiť. Maťko, kukučka sa nám liahne, Kričí Kupko. Pozri, krídelko. Joj, aby neuletela. Lenže to krídelko bolo zelené. A tak Kupko s Maťkom hneď zbadali, že niečo nie je v poriadku. Horkýža kukučka, keď je to stromček. A pretože sa on naďalej dobre starali, stromček vyrástol a ešte toho leta zarodil orieškami. Sedia Kupko s Maťkom v kolibe, lúskajú oriešky a tu zrazu... Kukuk, dajte mi orech. Ej, veru, že dáme. Volajú Kupko s Maťkom. Kukuk, kukuk.
Kupko, 4 hodiny. Treba nám ovce na pašu vyháňať.